Povedz mi, prečo plačeš? Povedz mi, čo ťa trápi. Povedz mi to skôr, než jeden z nás druhého stratí. Musíme sa rozlúčiť, ty chceš odbočiť a ísť rovno. Nikdy na teba nezabudnem. Prečo to je také ťažké, keď sa cesty rozdelia? Zostane len kopa slz, nejaká pekná spomienka. Prečo sa rozchádzajú tí, ktorí sa mali tak radi? Prečo sa rozdelia dvaja, ktorým to najviac vadí? Navzájom sila mať srdcia, na čo je to dobré? Rozdeliť dve postavy, ktoré majú toľko zhodné. Na čo spôsobovať bolesť, keď je úplne zbytočná? Na čo je dobrý koniec, keď sa láske nič nevyrovná? Čo niekto začal ľúbiť, ak je to len veľký podvod? Povedz mi, prečo opak vzťahu môže byť len rozchod? Neplač už konečne, usuším ti mokrú tvár. Skús zabudnú na to zle, mysli na to, čo dobre dal. Mysli na veselé chvíle, neľutuj to, čo si spravil. Mohlo to byť naposledy, čo si niečo také zažil. Netrap sa už, preto prídu ešte krajšie chvíle. Viem, že táto bola vyvolená, prídu ďalšie iné. Skús sa trošku schopiť, viem, že to ide ťažko. Pozbieraj sa prosím, vymážeš to novou láskou. Hovorí sa to ľahko, ale ťažšie sa to koná. Poutieraj si slzy, všetko začína od znova. Povedz mi, prečo plačeš? Povedz mi, čo ťa trápi. Povedz mi to skôr, než jeden z nás druhého stratí. Musíme sa rozlúčiť, ty chceš odbočiť a ísť rovno. Nikdy na teba nezabudnem. Mali sme rovnaké plány, mali sme rovnaké sny. Vytvárali sme ich dlho, ale rýchlo stratili. Stále kopeš jamu, zakopávaš všetky spomienky. Nemyslel som, že ti budem iba jedným do zbierky. Už nechcem všetky tie, už chcem len teba. Dala si mi toľko vecí, čo mi iná nedá. Pýtam sa, prečo pláčeš, že vraj sa veci zmenili. A čo čakáš, keď sme toľko času spolu strávili? Zažili sme spolu slnko, no aj víkend na horách. Zažili sme spolu vrchy, no aj slzy v údoliach. Poznám ťa už natoľko, že viem, na čo myslíš. Životu ťa potrebujem ešte viac ako kyslý. Aj keď sme občas líp, si pozeráme na iné. Pre nás ste stále iba naše jemné voline. No tak neodbočuj z cesty, nechaj tomu voľný priebeh, lebo iba s tebou sa oplatí žiť svoj príbeh. Chcem ťa mať stále pri sebe, no tak moja už nepláč. Nejak všetko napravím, skúsim povedať prepáč. Alebo iným slovom ťa nejak skúsim potešiť. Spojme cesty a skúsme si to nejak vyriešiť.